Poslala ti tá stará raketa, máš rozvrh, ja nemám rozvrh, ja neviem, čo si mám nakúpiť, neviem, kde je sever, poviem ti pravdu, ale hlavná vec, že ona sa vyfocuje na plážach Bulgária, ja ju nehováram, ja si len poviem svoj názor, tie plavky sa jej nehodili, nič som nevyfacovala, ani ceruzku, ani peraťa, to je školstvo, no ale potom doniesiem do zborovne čosi, hej, už uvidíš. Pani Dlhá, nie, že sa stane to ako minulý rok, Mirko nám doniesol ZRPŠ, príspevok až ku koncu roka, ja som z vlastného vrecka ho musela platiť. Veď pani telocvikárka ťa dá do pozoru, dobrý deň. Však máme radi pani telocvikárku zlátu. Potom mu kúpte takýto zošitík a pekne liňajky doma narobiť, hej? Ja si na to potrpím. Viete, čo to bolo pre mňa? Prejsť z ruštinárky na angličtinárku. Tak ja vás veľmi pekne poprosím, nech sú aj okraje spravené, lebo ja to potom všetko budem nahádzovať do edupage. No ja už síce nadrábam 15 rokov do dôchodku, ale ešte som si trúfla. Ešte zoberiem tých prváčikov. Vy ste ten zápis, že? Prváčik. Poprosím vás, 2-krát mydielko, tvrdé, fajné, hej? A ešte vás poprosím 4-krát rolku papiera, no. Hej, ja som ešte nezmapovala, neviem ako často chodí vám dieťatko, čiže ako veľa to